Spoločnosť Ultimate Systems SRO so sídlom na Maxima Gorkého 5112 v Lučenci pôsobí na slovenskom trhu od roku 2013 a poskytuje komplexné IT služby pre firmy, inštitúcie aj domácnosti. Zameriava sa najmä na spoľahlivé a moderné riešenia v oblasti bezpečnostných technológií a výpočtovej techniky. Medzi hlavné oblasti ich pôsobenia patrí montáž a správa bezpečnostných systémov, ako sú kamerové systémy, elektronické zabezpečenie objektov a protipožiarna ochrana. Tieto riešenia prispôsobujú na mieru potrebám firiem, obchodných prevádzok, bytových domov aj rodinných domov. Zákazníkom zároveň ponúkajú počítačový servis a predaj od oprav výpočtovej techniky cez predaj počítačových komponentov až po odborné poradenstvo. Dôležitou súčasťou ich služieb je IT podpora a správa sietí, ktorá zahŕňa návrh, realizáciu a údržbu počítačových sietí, ako aj dlhodobú správu IT infraštruktúry pre firmy, školy a verejné inštitúcie.